Počítaj, koľko bukvo. 1, 2, 3, a ešte jedna test. 4, pravilno? Dobrý? Dobrý. No ešte raz sa pročítame. 3, 4. Od rana až do večera hrali si ja na dvori, poky jedno iz mačatov nevčezlo v komori. Jak tam prišlo, samo neznať, len pláče za mamkou, nehodnosť ja vdrapatý na oblak pod lampou. Začul jeho staré gazda, jak presmutno mňaučiť, slze roniť, lápkou škriabe, neznať si pomoči. Što je maloj, čom tak pláčeš? Jak je si ja tu dostal? Keď pozera mama mačka, nemať z tebe chysna. Cíloj deň ťa smutná hledat s bratrami, sestrami. A ty si jak zlody hostiš, čužina salami. Už je večer, doma ťa nic. Iši, žem ťa našol, odvezu ťa k materi, najťa kormit kašom. A druhý raz, nepchaj lapka, tam, kde nemáš pchaty, ale si ja trim, kolo mamka, že by si ja nestratil. I tak miluj náš kocúrik, skloni holovoňku. A si tyšil, že už našol svoju ľubú mamku. Malá je Rusinka z Vidnického kraju. Svoje rídne selo bár slúbiti znajú. Bo u našim seli Rusíne bývajú. Materinské slovo v svojim srdci majú. Znám dobrý, što hváriu, choď je malé divča, ja slova vhváriam i svojho srdca. Trímľu sa je slova, svoje rýdne mama, nezabúvaj dívko na svý rýdnej jazyk. A kto je autorkou toho zdečka, už nám povieť? Maria Gocová. Vážna pani učiteľka, že sa skáže.